takže som posúdený od 3 dospelých psov. Kde sa nám prezentovalo 7 psov. Z toho Nika, co dal značku Výborná, 4-krát značku veľmi dobrá. Katalógové číslo 56, viac ako stredne veľký, stredne silný pes so silnou hlavou, troška nekorektný, popravý, plochým kohútikom, dlhším chrbtom, ale pevným, kratšími krížami, nedostatok zaúžených hrudných končatín, čo sa prejaví v pohybe. Známka veľmi dobrý. Katalógové číslo 58. Stredne veľký, stredne silný pes s primeranou hlavou, troška má nekorektné lakte, dlhší chrbát, ale pevný, krátke, nie celkom korektne uložené kríže, oboj strane ešte dobre zaúžený. Známka veľmi dobrý. Katalógové číslo 60. Psík suché stavby tela s primeranou hlavou, plochým kohútikom, dlhším chrbtom, s kratšími krížami, vpredu dobre, vzadu ešte veľmi dobre zaúžený. Známka veľmi dobrý. Katalógové číslo 55. Veľmi pekný, sympatický pes s dobrou typickou hlavou, výrazným stopom, plochým kohútikom, dobrou chrbtovou líniou, kríže majú troška väčší sklon. Troška u tohto psíka mi je tak na závadu jeho front vpredných končatín, ale vzadu je veľmi dobre, vpredu ešte dobre zaúhlený. Známka veľmi dobrý. Katalógové číslo 60, výborný tretí. Pes absolútne na hornej hranici výšky. 61. Katalógové číslo 61. Výborný tretí. Pes absolútne na hornej hranici výšky s dobrou typickou hlavou, ktorej mi vadí svetlejšie oko. S dobrou chrbtovou líniou, s pevným chrbtom, dobre uloženými krížami, ktoré by mohli byť dlhšie. Vzadu je veľmi dobre zaúhlenie. Zaúhlenie hrudných končatín by som ju doprial výraznejšie, teda lopatka by mala byť dlhšia a šikovnejšie uložená, aby výkrok tohto psa bol výraznejší. To je jeho najväčší handicap, že výkrok nie je až tak na požadovanej úrovni kvôli zaúhleniu, ale je to veľmi elegantné zviera. Známka výborný trik, gratulujem. Katalógové číslo 59. Výborný druhý. Pes s peknou sympatickou hlavou, s dobrou maskou, dobrou chrbtovou líniou, kríže majú o niečo väčší sklon, dobrou spodnou líniou, oboj strane veľmi dobre zaúhlený a taktiež by som doprial lepší výkrok troška hrudných končatín, ale tiež veľmi pekné, elegantné zviera dobrého typu a výrazu. Výborný 2, gratulujem. Katalógové číslo 62. Víťaz pes absolútne na hornej hranici výšky, dobrej farby, primeranej hlavy, dobrého chrbta, kríže by mohli byť o niečo dlhšie, oboj strane ešte veľmi dobre zaúhlený, s dobrým výrazným posunom hrudných končatín a dynamikou pohybu. Známka výborný 1, gratulujem.